Ďakujeme pekne za jeden pekný príspevok. Ideme ďalej. Máme tému fitoterapia v tradičnej čínskej medicíne. Predstavujem vám pani magisterku Marcelu Chlevarovú, fitoterapeutku teraz z tradičnej čínskej medicíny. Bude to tu zaznievať častejšie, takže vitajte. Dobrý deň. Aký rozdiel medzi bylinkárstvom, teda fitoterapiou, takoutou ľudovou, tradičnou, našou, čo si nazberáme doma, bylinky, alebo teda kúpime si v lekárni, a medzi tou, ktorá patrí k tradičnej čínskej medicíne? Ono v zásade je to isté bylinkárstvo, takisto sa tie byliny používajú v rámci liečby. Veľký rozdiel je v tom, že tá tradičná čínska medicína, jej fitoterapia má veľmi dobre prepracovanú diagnostiku. Čiže ona sa pozerá na to, prečo tá daná choroba vznikla. Napríklad menštruačné krvácanie. Žena príde k nášmu ľudovému liečiteľovi a povie, krvácam mimo cyklu. On jej dá bylinku, ktorá je na to, a veľmi dobre to zaberie. Lenže počase znova tá žena príde, pretože znova sa jej tento problém vráti. A tradičná čínska zistí, prečo, z jakého dôvodu to krvácanie sa dostavuje mimo cyklu a pátra po koreni problému. V tom je tá veľká devíza tradičnej čínskej medicíny a jej ako príspevku do fitoterapie. Dobre, je potrebné, aby žena so zdravotným problémom, alebo ktokoľvek, kto má zdravotný problém, priniesol zdravotný nález od klasického lekára západnej medicíny, teda alopatického, ako sa hovorí? Nemusí, ale ja si rada vypočujem diagnózu a tie problémy alebo nejaké ako vyšetrenia diagnostické, pretože mne to len pomôže lepšie sa potom pozrieť na to dané ochorenie, lebo tým, že tradičná čínska medicína je zameraná na vonkajšie prejavy, tak veľakrát tá žena môže niečo pociťovať, ale treba nemusí vôbec vedieť, že má cysty na vaječníkoch. A keď ona ich má zdiagnostikované, príde, povie, mám cysty na vaječníkoch, tak pre mňa už je toto veľmi dôležitá informácia a ja si potom urobím svoju diagnostiku podľa tradičnej čínskej medicíny a tam už uvidím, prečo sa tie cysty vytvárajú, aká je nerovnováha v orgánoch, ktoré za toto zodpovedajú, za vznik Používate tie isté bylinky a tú istú liečbu pri jednej diagnoze, alebo u každého pacienta je to iné, individuálne? Áno. Toto je veľká zaujímavosť tradičnej čínskej medicíny. Ona je na to postavená, že lieči rovnakými receptúrami, čiže nie bylinkami, ale skôr niekoľkými množstvami byliniek, lieči rovnaké ochorenie a naopak vie jedným receptom rôzne ochorenia liečiť. A ono to vyplýva práve z toho, že keď má napríklad človek cukrovku a my ho zdiagnostikujeme a zistíme, že u jedného pacienta je tá cukrovka preto, lebo nemá dostatočnú slezinu, tak potom dávam receptúru na posilnenie sleziny. Ak je to záležitosťou obličiek, tak potom musí ísť úplne iná receptúra na obličky a prípadne ešte aj cukrovka z oslabenia horného ohniska, to znamená oslabenia plúc, čiže tam zasa ide iná receptúra. Aby sme tomu rozumeli. Riešite takto akutné alebo aj chronické ochorenia? Mne sa zdá, že tá fitoterapia je vynikajúca práve na chronické ochorenia, na problémy z nedostatku, pretože toto nevie západná medicína liečiť chemickými liekmi. A práve byliny, oni veľmi dobre vedia doplňať prázdnotu, napríklad krvi. Áno. Dá sa to kombinovať s liekmi, ktoré dostane človek od lekára svojho? Áno, áno. Dá, nemalo by sa to, lebo teda upozorňujeme, aby si ich nedávali naraz spolu, aby si nechali tam nejaký rozdiel hodinkový, ale v zásade nie je problém. Treba informovať svojho lekára, že teda chodím k tradičnému čínskemu terapeutovi? Ja si myslím, že je to veľmi dobré a doporučujem to svojim klientom. Druhá vec je potom, ako zareaguje lekár. Pokiaľ sú naklonení napríklad pri neplodnostiach, je to veľmi dobré, aby sme sa aspoň sprostredkovane dohovárali, kedy teda oni budú vstupovať hormonálnou liečbou a kedy ja teda nebudem zasahovať bylinnými hormónmi ako keby a potom, kedy ja zase nastúpim. Čiže niekde mám dobrú takúto vzdialenú spoluprácu a aj dobré, aj zlé skúsenosti máte s týmto. Na koho najlepšie, kto najlepšie reaguje na túto liečbu? Deti, dospelí, seniori, ženy, muži, máte to tak vytestované trošku? Ono najlepšie detičky, samozrejme, lebo oni nie sú ničím zaťažené, takže tam je vidieť ten okamžitý účinok takmer hneď aj tým, že oni ešte nemajú tie nánosy rôznych ako problémov, ktoré sa nám sunú vekom.
dýchom, rôznymi liekmi zaliečené, takže tam to ide veľmi rýchlo. A čo najlepšie liečite, aké detské ochorenia bylinkami? U tých detičiek teraz najčastejšie sú ekzémy atopické a astmy. Ako tradičnou čínskou medicínou, fitoterapiou to ide vynikajúco, pretože tam je hlavný problém hlieny, ktoré sa vo vnútri u detičiek usídľujú. Je to typický prejav, že malé detičky veľmi často im tečú soplíky a majú také zahlienené kašle. Toto ide veľmi krásne vyliečiť. Hovoríte veľmi krásne, to ide, ako rýchlo to ide, maminy, budú určite zvedavé. Ako rýchlo. Hej, tam, keď sa dá tá nejaká ako bylina liečba v hotových liečivkách, čiže buď v guličkách alebo v tabletkách, tak tie detičky vedia okamžite na to zareagovať. Čiže po tej jednej dávke, ktorú keď natiahneme na mesiac, tak sa to okamžite vylieči. Tam je dobre vstupovať do toho v tom akutnom stave, keď sa to deje. Hej? Pretože potrebujem riešiť prejavy vonkajšie. Ale keď príde ochorenie a dieťa začne kašľať a dusí sa, má veľa hlienov v sebe, tak tam to bravúrne zaberie. Dobre, ale keď sa objaví doma takýto zdravotný problém, tak prvé, čo urobí mamina, ide k lekárovi a nechá si teda predpísať nejaké lieky, alebo liečbu klasického lekára a predpokladám, až v tom druhom kroku ide za vami, nie? Nie, keď už poznajú klientky, alebo väčšinou začnem liečiť svoje klientky a potom ich deti. Čiže tam je tá nejaká dôvera, tak potom oni, ja už ich naučím, na čo sa majú pozerať pri tom, keď to dieťa ochorie, lebo tam je aj rozdiel, či ho ofúkne studený vietor, či na jar zasa teplý vietor, či len prechladne. A už má liečivka doma a ja ich učím, toto liečivko je na to, toto na to. Spoliehate sa na vlastnú liečbu, alebo odporúčite, aby išla ešte mamina aj k lekárovi? Pri takýchto netreba. Tam skôr hovorím, že radšej, keď nechcete antibiotika, tak mi čím skôr zavolajte, pretože tými bylinkami predídeme užívanie antibiotík. Nebojíte sa, že predsa niečo môžete podceniť a že bude tam taký infekt, ktorý potrebuje antibiotickú liečbu? To tá žena vidí. Pokiaľ je vysoká teplota, nezvládnutelná, kľudne nech uteká, ale tie bylinky, oni sú tak dobre prečisťujú, že oni vedia bravúrne stiahnuť teplotu bez antibiotík. Dobre, ešte posledná vec v tomto našom hlavnom rozhovore. Aké sú formy tých byliniek? Hovorili ste nejaké guľôčky, tabletky? Tie základné, tak jak u nás, zápar, že sa zaleje vriacou vodou bylina, ale skôr v točomu sú to odvary. Čiže tam sa tá bylina zmes varí až 3/4 hodiny. A nie len raz, ale môže sa aj 2-3 krát, závisí to od toho, aké sú tam ingrediencie, či sú tam korene tvrdé, kôra, tak tedy sa dlho varí a viackrát. Dobre, a ešte tie guľočky a tablet, ako rôzne formy tých byliniek sú. My si ešte o tých rôznych formách povieme. Pani Klevarová zostáva s nami, je to fyzioterapeutka, fitoterapeutka tradičnej čínskej medicíny, dámsky klub @RTVS.